vás vítam na 7. ročníku charitatívneho športového podujatia s názvom Vereda Night Run 2025. Poď, prídaj! Dnešný sobotný podvečer je v Považskej Bystrici veľmi premenlivé počasie, pršalo, fúkal vietor, bolo slniečko chvíľočku. Napriek tomu sa to koná už 7. ročník charitatívneho športového podujatia nazvaného Vereda Night Run. Čo vás motivuje 7 rokov organizovať toto podujatie? Tak v prvom rade chceme mestu odovzdať niečo, čo bude na vysokej úrovni, bude mať okrem behu teda aj iný rozmer a teší nás ten záujem ľudí a to, že sami pýtajú, aby sme také podujatie urobili. Prečo Night Run? Prečo nočný beh? Prečo nie cez deň? Je to snaha odlíšiť sa? Nie je to ani tak snaha odlíšiť sa. Je to skôr priestor, kedy počas dňa už skončia nám tie práce a je to priestor, kedy človek môže venovať čas rodine a čas sám sebe. Aktívne. Aký je cieľ? Cieľov je niekoľko. V prvom rade je to zabehnúť si ten večerný beh istým mestom. Ďalším cieľom je charitatívny rozmer, kedy 7 € zo štartovného putuje vždy pre niekoho. Tento rok je to Andrej Biernat. Ďalším cieľom je spájať komunity a rodiny, pretože keď ide komunita behať, je to jednoduchšie ako ide bežať jednotlivec. Čo je najdôležitejšie pri tom organizovaní, na čo človek nesmie zabudnúť? V prvom rade je to bezpečnosť a organizácia na trati. To znamená, aby tí bežci, keď vybehnú, tak mali pocit, že na každom kroku je nejaký ten organizátor, že nemajú kde zablúdiť a keby sa aj niečo stalo, nedaj Bože, takže je tam naozaj v dosahu nejaký záchranár alebo niekto, kto im pomôže. Organizácia je dosť založená na dobrovoľníkov. Kto všetko dnes pomáhal? Dnes pomáhali žiaci zo stredných škôl, a pomáhali nám naši priatelia a ich rodinní príslušníci. Veľkú pomoc nám zabezpečil klub slovenských turistov Považská Teplá, ktorí každoročne od rána až do neskorých večerných hodín pomáhajú. Toto podujatie má nejaké meno, už je to poznať na návštevnosti. Keby ste porovnali prvý a tento 7. ročník, aký je záujem? Prvý ročník sme mali niečo menej ako 100 ľudí. Tento rok máme účasť 1200 ľudí s tým, že celá kapacita bola vypretaná už mesiac pred podujatím a z bezpečnostných dôvodov nám to tento rok neumožnilo mať väčší počet účastníkov. Ako sa ten beh zmenil, čo sa týka organizovania? Možno pribudlo niečo, nejaká kategória? Čo je nové? Zvýšili sme počet kilometrov zo 6 na 8 a takisto pri štafetách z 3 na 4 km každý jednotlivec z tej štafete. Takisto sme zaradili do programu aj súťaž firiem, kedy 3 najlepšie časy za danú firmu zamestnancov sa spočítajú a vyhodnocujú sa tým pádom najlepšia firma. Celý svoj profesný život spájate so športom. Čo je pre vás šport? Šport je v prvom rade oddych, relax a samozrejme je to spôsob, ako sa starať o svoje zdravie. Je to taktiež spôsob, ako tráviť voľný čas a starať sa o zdravie nielen fyzické, ale aj psychické. 3, 2, 1. Daniel Pagáč je kondičný tréner pre bežcov, mimo iných pripravoval aj Lenku Václavovú Polačekovú, ktorá bez kyslíkových prístrojov zdolala Mount Everest. Je to 10. žena v histórii, ktorá takéto niečo dokázala. Je to rodáčka z Hlože, z Beluše. Ako sa buduje takýto talent, takáto vrcholová športovkyňa? Tak ona to mala podľa mňa už od malička nejako v sebe zakorenené, s tým, že sama začala objavovať filozofiu toho behu. A kedy vlastne začali u nej tie výzvy, postupne sa dopracovala až na ten Mount Everest, kedy som mal vlastne tú možnosť jej pomáhať, pripravovať ju silovo, hlavne silovo kondične, keďže tam zohrávajú rolu všetky aspekty. Ako vyzerá tréning vrcholovej športovkyne? Čo všetko zahrňa? Ako často? Viac menej ona trénuje každý deň. Každý deň ráno skoro vstáva, odbeha si nejaké kilometre, nejaké výškové metre. Ona sa hlavne špecializuje na tú výškovú prípravu
riešila vlastne zvlášť s trénerom nejakú tú prípravu, čo sa týka dýchania, keďže tam je nízka tá koncentrácia toho kyslíku, teda vlastne bola. A so mnou vlastne riešila tú silovo-kondičnú prípravu. Viac menej sme boli zameraní na také silové veci. Čo si myslí profesionál ako vy o behu, ako o športe relaxačnom, o športe kondičnom, o športe pre obyčajného človeka, ktorý nemá vrcholové ambície? Ja som s tým začal vlastne kvôli tomu, že som chcel schudnúť. Samozrejme, ja prišiel som na to, že je to pre mňa veľký relax. Našiel som sa v tom, nejako som sa posúval aj na tej výkonnostnej úrovni, ale teraz už opäť už mám nejaké iné priority, už to teraz beriem ako hobby. Čisto pre mňa je to relax. Keď človek chce schudnúť, nie je tam problém práve s tým, že celá tá váha tela potom dopadá na 1-2 kĺby a že vlastne to môže mať nejaké zdravotné následky? Dôležitá je technika behu, čiže keď človek chce sa tomu fakt, že venovať a nezničiť si vlastne tie kĺby, tak dôležité je naučiť sa správne technicky behať. Čo to znamená správne behať? No dôležitý je prvý kontakt cez špičku. Veľa ľudí beží a vlastne ak skáče na pätu, vytvára zbytočne protipohyb. Veľké otrasy sú tam na tie členky, kolená a bedrové kĺby. Ja vlastne ich donútim zistiť správnu techniku práve tým, že ich viem vyzuť na tom tréningu a keď idú bosy, tak automaticky všetci dopadajú na špičku, lebo vlastne to bolí na tú pätu. Takže to už je také prirodzené. Čo je lepšie pre toho kondičného bežca? Behať po asfalte alebo ísť do hory, treba aj do kopca, ale hlavne na mäkkej pôde? Tak ono závisí od toho, že na aký typ preteku sa pripravuje. Ja osobne behám horské behy, ja som radšej v prírode, ale sú bežci, ktorí sa venujú čisto len behom po rovinách na dráhe a podobne. Aké má psychické benefity venovanie sa behu? Tak určite sú tam nejaké tie vyplavenie tých endorfínov po tom behu. Človek sa musí v tom nájsť. Keď to niekto robí s nechuťou, tak tam tie nejaké tie psychické benefity neprídu. Podľa vašich skúseností, ako je to na Slovensku s výchovou detí k športu? Hovorí sa, že deti teraz menej športujú ako za našich mladých čas. No, je to tak, už aj na tej základnej škole, už len ja, keď som bol na základnej škole, tak viac sme sa venovali teraz tomu športu, ale teraz, čo aj akože z počutia viem, tak popravde nič moc, no. Není nejaká podpora v tom. Ako deti naučiť, že šport je zábava, že to nie je len povinnosť na hodinách telesnej výchovy otravná, ale že je to proste plezír? K behu ja som nejakú akože lásku nemal, ja som popravde nemal rád beh, lebo som bol malý, gulatý, poviem tak ako je, ale môj brat aj otec športovali a ja som sa chcel na nej nejako dotiahnuť. Takže samozrejme začal som cvičiť a potom už to išlo tak ruka v ruke, začal som behať, chudnúť a už ma to tak chytilo, že som v tom doteraz. Mohla by podpora, povedzme, že organizovanie takýchto podobných akcií, ako je dnes Vereda Night Run, že verejnosť a deti sa môžu zúčastniť, hocikto, že nepotrebujete byť vrcholový športovec, že jednoducho môžete prísť, prihlásiť sa a bežať. Tak presne takéto akcie sú na to dobré, že prídu deti, deťom sa to zase zaľúbi, povie si, že chce ísť o rok a už začne na to nejako trénovať, ako som napríklad začal ja, že som začal s jedným pretekom, o rok som chcel ísť na ďalší, už som si začal trošku medzi tým behať a už postupne sa to do vás nejako dostane. Nie do všetkých, ale aj to už je nejaké plus, že niekto si k tomu na tú cestu nájde. Takže bez behu si neviete predstaviť svoj deň? No už nie. Už je to taká moja rutina. A hovoríte, že máte rodinu a deti, venujete k tomu, teda vediete k tomu aj deti? No, manželka moja začala behať a malá má rok, takže uvidíme možno. Ale už po byte beha. Michal Dolinský je ambasádorom MTB programu a tvárou zimných svetových hier špeciálnych olympiád. Ja sa rozprávam s jeho otcom Miroslavom Dolinským. Vítajte. Čo to je za funkcia ambasádor MTB programu? MTB program to je Motor Activity Training program, ktorý je určený pre viacnásobne zdravotne znevýhodnené deti. Náš Miško je práve takýmto prípadom.
od narodenia trpí detskou mozgovou obrnou, nerozpráva, nechodí, je odkázaný na nás, na rodičov alebo na asistentov, ale napriek tomu športuje, je členom špeciálnych olympiád Slovensko a tento program je metodickým programom špeciálnych olympiád. Miško síce nechodí, ale sa nám podarilo ho dostať do takého stavu, že vie ťahať na bicykliku a okrem toho pravidelne trénujeme práve tento MATP program tu v Povazkej v komunite s ďalšími športovcami, takto zdravotne znevýhodnenými ako je Miško. Ako to športovanie pravidelné sa odrazilo na Miškovej psychike? V prvom rade Miško sa teší na to, že ide športovať, že ide sa stretnúť s kamarátmi, s ktorými športujeme, ľuďmi, ktorých má rád. To nie sú len športovci, to sú aj rodinní príslušníci, rodičia. Že my vlastne sa stretávame ako komunita s tým, že tie deti sami chcú sa stretávať. My ako rodina sme vlastne s Veredou začínali. My sme sa zúčastnili prvého ročníku ako klasickí športovci, že nebola vytvorená vtedy ešte kategória pre zdravotne znevýhodnených športovcov, ale som veľmi rád, že to Peťo zaradil. Každá súťaž je aj o víťazstve. U vás to asi o víťazstve veľmi nie je. Alebo čo je pre vás víťazstvo? Čo je pre Miška víťazstvo? Pre nás je víťazstvo to, že môžeme ako rodina spoločne športovať. To je úžasné, keď môžeme zobrať Miška a ideme spolu na bicykel alebo ideme spolu lyžovať. Samozrejme víťazstvo v takomto širšom smere je to, že máme partiu ľudí, s ktorou sa stretávame a s ktorou športujeme. Takže ak je niekto, kto má postihnuté dieťa, váha či športovať, či to nie je príliš veľká záťaž pre to dieťa, čo poradíte? To závisí od toho zdravotného znevýhodnenia detí, ale v každom prípade tá naša skúsenosť je taká, že to veľmi prospieva tým deťom. Že tie deti dokážu napredovať jednak z toho motorického hľadiska, ale aj z toho psychického, aj z toho spoločenského. Nešťastná nehoda alebo náhoda pred 2 rokmi upútala Mišku na vozík, kde sa zúčastnila 7. ročníka Vereda Night Runu. Čo všetko si absolvoval, aby sa dostalo do tohto bodu, kedy športuješ? Veľa rekonvalescencie a rehabilitovať. Nie je to asi ľahké vrátiť sa k športu, predtým si vrcholovo hrala futbal, dnes sa venuješ hokeju a vidíme, že teda vlastne aj behu, alebo ak sa to dá nazvať beh. Čo všetko robíš preto, aby si mohla byť zase športovkyňou? Hlavne nastaviť si myseľ, ísť si za svojím cieľom cvičiť, veľa cvičenia a veľa takej disciplíny treba, aby sa človek na vozíku dokázal znova venovať športu. Prečo hokej, prečo nie napríklad lyžovanie alebo nejaký podobný šport, ktorý proste paralympijci robia? Ja som mala hokej už vždy blízko, takže to bola taká jasná voľba, že čo by som chcela vyskúšať minimálne. A zapáčilo sa mi to tak, že sa tomu venujem naplno. Trénujem prevažne v Dolnom Kubine s reprezentáciou Slovenska. Popri tom ešte trénujem tuto v Považskej. Mám umožnené chodiť na ľad, takže to tak striedam. Ako si budeš kondíciu? A veľa padlovania na vozíku a veľa cvičenia treba na to, no. Potrebuje človek nejaké zvláštne podmienky na to, aby mohol s vozíkom napríklad v Považskej Bystrici trénovať, behať alebo teda pádlovať, ako ty hovoríš? Ja chodím na 3. základnú, na Tartanový oval, buď tam, alebo okolí bydliska. Teraz si sa zúčastnila už 2. ročníka. Ako vnímaš tento pretek alebo túto charitatívnu akciu? Tak je to krásna akcia, ja sa sem rada vrátim aj budúci rok. Páčilo sa mi to aj minulý rok, aj tento rok je to skvelé, zorganizované, všetko je tu zaobstarané. Výborná atmosféra, výborní ľudia. S čím najviac bojuješ? A teraz sa bavíme o tvojom zdravotnom stave. Prevažne s bolestiami, s neuropatickou bolesťou, ktorú mám v nohách. Veľmi ma to obmedzuje a bojujem každý deň. Pomáha ti šport v tomto boji? Určite mi to trošku hlavu odkloní od toho problému, že furt ma niečo bolí, ale toto je ťažké ignorovať, túto bolesť. Ti prajem všetko dobré, aby sa ti darilo, aby si sa tej bolesti zbavila, aby ti ten šport robil takú radosť ako teraz. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Víťaz 7. ročníka Vereda Night Run je až z Rožňavy. Čo ťa sem priviedlo až tak z diaľky?
No tak jedna vec je to, že tu študujem v Žiline, ale jednak aj frajerku mám tu do Považskej, takže ma na to tak trošku zlanárili. A ako sa ti pozdáva organizácia, ako sa ti pozdáva trať? Za mňa úplne super, akože značenie, úžasné, nebolo kde zablúdiť. Akože super atmosféra, super ľudia, nemám na čo by som sa sťažoval. Ako človek trénuje, aby vyťazil na takomto preteku? Hlavná vec je trénovať konzistentne, mať stále nejaký plán a jeho sa držať, stále nejaké tempa, zamieňať rýchle, pomalé, mať vlastne nejaký systém. No. Pre každého je to rozdielne, ja trénujem vlastne každý deň. Čo je beh oproti iným športom pre teba zaujímavejší? Asi tá kompetitívna stránka, že mám sa koho akoby držať. Krásna komunita tu je, tých bežcov a neviem, hlavne to tá súťaživosť, súťaženie. Máme ženskú víťazku. Odkiaľ ste? Považskej. Ako sa dnes bežalo? Dneska úžasne, lebo bala som sa dažďa, ale nakoniec toto počasie bolo úplne že ideálne. Ktorý to je váš ročník? Toto je 7. ročník a vy ste... Tretí. Koľko trénujete týždenne? 6 dní do týždňa a jeden deň mám, že je voľno. Takže ani nejaká kríza nebola určite na trati. Bola? Ten výbeh pod tým mostom, tak ten je taký zabijak, ale tak, keď človek behá aj kopčeky, tak dá sa to zvládnuť. Myslíte, že takáto akcia má tú silu motivovať ľudí, aby začali relaxačne behať? Myslím si, že áno. Pán majiteľ Meredy a teda organizátor si myslím, že to má úplne ukážkovo, všetko zorganizované. Stretnem tu ľudí, ktorých som aj 20 rokov nevidela, spolužiačky zo školy. Myslím si, že má to význam.